Chcel by som zhodnotiť turnaj, na ktorom sme sa zúčastnili teraz na víkend od 19. do 21. apríla. Boli sme na výborne obsadenom turnaji v Užhorode na Ukrajine. Boli tam družstva z Poľska, z Bieloruska a samozrejme ukrajinské družstva a my. Vyhrali sme Karpatský pohár, kde každého supera sme porazili. Bol to dobre obsadený turnaj starších žiačok a veľmi sa tešíme, že ten úspech sa dostavil. Chcel by som poďakovať vlastne všetkým, ktorí sa točia okolo hádzanej v Michalovciach, pretože to bol turnaj, ktorý nám vracali Užhoročania. Takisto ako my máme turnaj v januári, oni nám vlastne teraz vrátili. Takže zase tá výborná konfrontácia s takou ruskou, sovietskou školou starou. A som veľmi rád, že tie dievčatá uspeli a potvrdili tú kvalitu, za čo im patrí veľké poďakovanie.